Kam idete? Nie kamera, vzadu, čo ho nevidíš? Kde, jaká kamera? Čo ho nevidíš? Čo si kokot? Takto mi to preletelo. More! Čo? Nie, Kde? v tej drogerii. Kam idete teda? Neviem. More, nerob! Čo budete robiť? Dek ti streliť a potom budeš mať. Čo budete robiť? Ja strelám si do zemi. Ale že čo budete robiť u ňoho? Čo? Že čo budete robiť u ňoho? Hrať sa, budeme sa tam byť spolu. To sú hrádky? To nemyslíš, však ty zas vyhráš. Mal by sa od neho učiť tie triky. Fá, nedávaj to do huby. Hej! Čo? Toto nebolo na ostru. To nebolo na ostro, a čo je? Hej, to na keby vládu nasral. No. Po tebe aj ty. A ja? To nemyslím. Ja budem s tebou len za dobre, len za dobre. Ja si tebe nič nedovolím, to si normálny. To by si nás tu, ako chceš povedať, no a všetkých do radu pobili, jak malé deti, nie? To sa dáva tam? No. Strelá. Ale to ty neviete robiť, ne? My sme mestskí chalani, my nevieme ani nafúkať. Vy chodíte do mesta, došlo je jeden veľký bahún. Do Piešťan. Jak si to vedel? Vieš, že sú Piešťany, nevieš, že? Ani Cicku. Vieš? Čo moja hejtá sestra tam ide. Čo išla s ním? Kam ide? Do Piešťan alebo do školy? Do mesta, ale už vyšlo auto. No. A to keby sme sa nasali, by si nás pozabíjal? Prosím? Normálne by si dorantal jak malé decko, nie? To nie, vy ste veľký. Tak čo? Ale to? Ahoj, sa aj pri tebe, ahoj. Poď na ulici, ahoj. Však ho zastrela. Ona nestrelil. Jo, expert.